Od tragédie v Kurimanoch, kde zahynuli 4 ľudia a ďalších 11 bolo zranených, uplynuli už 2 týždne. Jediné, čo odvtedy ľudia mali možnosť vidieť, je vzájomné obviňovanie sa terajšieho a bývalého ministra dopravy. Prestrelka pánov Počiatka a Figela je nedôstojná a myslím si, že aj nikoho nezaujíma. Mali by skôr hľadať vinníka, trvať na dôslednom prešetrení prípadu a nastaviť pravidla do budúcna tak, aby sa niečo podobné už nezopakovalo. Namiesto toho len ukazujú prstom jeden na druhého. Čo mňa ešte viac prekvapuje, nepočuli sme žiadne vyjadrenie zhotoviteľa, teda spoločnosti Váhostav. Ani raz sa k tomuto nevyjadrila, na ich webovej stránke nenájdete najmenšiu zmienku k tomu, že by boli zahynuli 4 ľudia. Akurát pán minister Počiatek sa rozhodol robiť hovorcu spoločnosti Váhostav. To je všetko, čo o spoločnosti Váhostav v tomto momente vieme. Poprosili som mojho kolegu, pána Miroslava Ivana, ktorý má v strane SAS na starosti dopravu, je team leader pre dopravu, keby mohol viac povedať k podrobnostiam tragédie. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Politici sa v súčasnosti predbiehajú vo vyjadreniach, či nižšia cena automaticky znamená aj nižšiu kvalitu. Pojem kvalita je veľmi subjektívny a chcem povedať, že stavebný zákon presne definuje podmienky, ktoré stavba musí spĺňať. A majú presný názov a volajú sa všeobecné technické požiadavky na stavby. Každá stavba musí rešpektovať technické normy, aj pri návrhu, aj pri posúdení jednotlivých stavebných konštrukcií. Žiaden autorizovaný projektant sa nepodpíše pod projekt, ktorý by nespĺňal tieto technické normy. Mimochodom, tieto normy už majú zakomponovaný istý stupeň bezpečnosti cez rôzne koeficienty, teda nič nie je projektované tzv. Na doraz, ako sa nám to snažia niektorí politici nahovoriť. Ďalší fakt. Najskôr sa robí projekt a z neho vyplývajúci výkaz výmer a podľa neho sa stanovuje rozpočet. Nie naopak. Nemôže teda obstať názor, že cena má vplyv na technické vlastnosti stavby. Uchádzači v tendri presne vedia, čo idú naceniť a v prípade úspechu aj realizovať. Čo mňa dosť prekvapuje, a to je otázka, ako je možné, že podľa dostupných informácií kolaps tejto podpornej konštrukcie nastal prakticky hneď potom, ako do debnenia začali liať betón. To všetko sa však dozvieme až z expertných posudkov. No, takže toľko to v podstate veci. Strana SAS zásadne odmieta snahy o zvýšenie cien výstavby diaľnic kvôli tejto tragédii. Túto tragédiu treba riadne vyšetriť, potrestať vinníkov, ale aby toto slúžilo na také predražovanie diaľnic, aké sme zažili počas prvej vlády Roberta Fica, to by bolo nehorázne. Včera bola poškodená časť diaľničného mosta odstrelená. Dosť nás prekvapuje rýchlosť, ako sa toto udialo. Chceme teda dúfať, že tá správa, alebo teda nejaké vyjadrenie expertov, ktoré dúfame, že čoskoro príde, že vysvetlí aj takúto otázku, prečo teda musel byť ten most tak rýchlo odstrelený. Ministerstvo dopravy tvrdí, že všetko prebehlo tak, aby nedošlo k znehodnoteniu dôkazného materiálu. Chceme teda dúfať, že nebudú žiadne pokusy o rôzne manipulácie a rôzne zatajenia dôkazov. Očakávame, ako som už vravel, že vzhľadom na tragické okolnosti bude k dispozícii čoskoro posudok nezávislého experta. Keďže ide o mimoriadne vážne podozrenia k spôsobu, akým bola výstavba mosta vedená, obzvlášť teda k tej podpornej konštrukcii, požiada strana Sloboda a Solidarita ministra dopravy Jána Počiatka, aby na najbližšej schôdzi parlamentu predniesol správu o stave prešetrovania prípadu a takisto, aby vysvetlil, prečo bol taký skorý nutný odstrel tej existujúcej časti.
Takisto nás bude veľmi zaujímať, či všetky časti stavby, napríklad vysutá konštrukcia v cene 390 tisíc eur, ktorá sa teda v rozpočte nachádza, či naozaj boli aj vykonané, lebo tento most nepadol náhodou. Podľa nám dostupných informácií sa len s nalievaním betónu začalo. To nebolo tak, že už všetko nalialo a potom to tesne tá konštrukcia podporná neudržala. S nalievaním betónu sa začalo. Tam bolo podľa nám dostupných informácií možno 10 alebo 20 % betónu a už sa to zrútilo pod váhou toho betónu. Čiže tu zrejme došlo k oveľa väčšiemu zlyhaniu, k oveľa väčšiemu, k väčšej chybe, ako sa na prvý pohľad môže zdať. Dúfame, že toto všetko bude správa obsahovať, o ktorú dnes ešte listom požiadam ministra dopravy Jána Počiarka. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť.